Chodí, vítajte tohto videa. V tejto hre ide o to, aby sme čo najdlhšie prežili, potrebujeme vodu a jedlo a tak. Čo najdlhšie vydržali, možno to bude poznáte od nejakého na youtubera, myslím, že som toto niekedy netočil. Kamu to paintballka zaberať sa neviem tak to vždy naozaj ako dať, že zabrať. Dobre, hráme to ako plne lopata, Sme v riti. Ešte na mieste 2 minúty stojí na mieste. Ale prišlo pol minúty, nič nemáme. Tam nedal tú pálku, je tak doma. A do ruksak, kam musí ten ruksak zabrať 40 ruksak si môžem dať zase na seba. Môj to aspoň teda zabrať jedno poličko. No. Expedition dáme. Ok ľudia, už to sme v tamtej hre, keby niečo dabujem to, takže sa mi nejako pokazilo nahrávanie zvuku. No, kde budeme konečne? Kamo, keď čo nič nevidím? No, konečne čo vidím. Kamo, toto je ten najhorší level, ktorý by sme mohli iba mať. No, nejdu po mne, dobre, tak to rýchlo prebehnem do nejakej miestnosti. Dobre, poďme do tejto. No, kam tam niečo musíme nájsť. Kam sa čudujem, že tam nešiel. Jo, medkit. Hej. Počkaj, nie do tých dverí, niečo tam možno bude. Ty vole, tam je mapa, kamo. Nemôžem zobrať, mám plný inventár. No jasné, že ho nemôžem zobrať, tak to je GG. Tak zoberiem baterku a idem naspäť. No. Tak kamo, tak to je úplne GG, kamo. Ja nemôžem zobrať mapu, kamo, mapu nemám proste. Tak to je GG, tak idem naspäť. No, kamo, prečo sa to nesvieti? No, kamo, tak čo sme získali? Každý generátor je nabitý, tak to je v pohode teda. Každý som smedný, alebo im potrebujem niečo? Nie, potrebujem nič. V pohode je umytý, napitý, najedený som. No, kamo, nejak vidím tu moc. Kamo, čo je, kamo? Kamo, tak to idem pozrieť, kamo. Viem to zabiť? Kamo, to nechcem, kamo, to ma možno zabije. Žiaľ, to niečo divné písali po anglicky. Počkaj, teraz to možno zmizne. Áno, zmizlo to. Nie, máme pokazanú trubku, kamo, tak to je GG. Kam, tak počkaj, to není šover? To není ono? A to je ono. No, idem opraviť túto trubku. Opravená už. Teraz som vám to zeditoval. Kamo, to čo tam je? Kamo, slimáci. Kamo, oni sa nehybu. Jo, oni sú zabugovaní. Počkaj, Kamo, prosím, že sa nepohnú, keď zabijem tohto veľkého. A nepohnú podľa mňa. Jo, sú mŕtvi. Kamo, čo sa deje? Kamo, čo tam je? Kamo, pavúci, tak to je v pohode. V pohode, pavúci, to nie je také hrozné. Myslím si, mal trošku dať pozor potom na životy. Ja teraz, keď to editujem, nevidím životy moc, ja vidím iba tam, kde sú hráči. Kamo, počkaj, idem si dať medkit. No, dobre, sme nahylovaní. Dobre, kamo, poďme to preskúmať, poďme. No a ideme čakať 30 sekúnd. No ja som vám to trošku zeditoval, nech nemusíte moc dočakať. No, nejaké nové dymy, no sme v tej istej, kamo, toto nemám moc rád, kamo, hádam to dám nejako. Kamo, nie, kamo, to čip sa postihol, kamo, tak to GG, kamo, tak to tak dám. Kamo, napad, kamo, poď zavrite dvere. Jo, ja som ich tam chytil, ja som dobrý, ja som ich tam chytil. Dobre, zoberiem medkit, kamo. Ona v tej miestnosti vlastne bola mapa. No, zoberiem baterku, baterku máme a ideme naspäť, poďme. To bude koniec videa, bo už som musel končiť. A idem aktuálne domov a bol som babky, takže čaute. A dajte odber zároveň.